Malého mi jedného nalej. No. Jak vás ujebem, chlapci. Tu mám malinu pod sebou, keď vás sa ti odpojím. Natáčaš tu buzerant. Chod do piča, nalej. Jaj, ty. Čo si myslíš, keď si zmočenku, že čo? Radšej nalievaj. Tak moje hovno nesmí. Keby toľko nalievaš, ak hubu máš na mňa otvorenú, tak na mňa je dobre. Poď vysvetliť, čo znamená tieto postavičky. Že mi máš nalať? Jaj. Snajú na izbe. Neuleje nič. Paštejku mi jebe na tepláky. Jak meliška do piči. 22. a ona nemá cibulu. Keby radšej nalievala. Dajte mi jedného, malého. Kurva, fakt len takého malinkého. Na zuby troška obdať papulu. Nech mi je lepšie. Budeš piču, dobre? Ja som ti povedal, že keď budeš nalievať, až potom pičuj. Tak mi jedného ulej. No prestan zradky jebem. Aj, tento stále bude hubu mať otvorenú. Toľkokrát som ti to vysvetlil, tak mi jedného ulej. Kde je? Dajte mi piť. Vás smeješ, ak uleváš, tak ulej. Rozjebem všetkých. Daj to preč. Pozri tu nohu, ty. No od paštejky som celý od paštejky. Sliebem obidvoch. Ďakujem, ne? Ja nie, teba hlavne, lebo mi nechce žulať. Zuby ma volá, ako Ivan teraz. Ale jak to vyzerá? Jak ja keď sa ráno zubím. A nebudeš nič. Tak mi ujete, lebo vidíte, pozerajte sa, čo bude ráno so mnou. Hej, ulejte. Ulejte. Scény, počúvaš ma sem? Malého mi jedného nalej. Jedného malinkého, takého, úplne také 0,2. Však to mi nič nespraví, ale zuby ma prestanú boleť. Tak ulej. No drž piču, ale priebeš za chvíľu. Ty už prestaň. Keď mi naleješ, potom mi piču koľko chceš. Nie, ja ti nalejem a drž piču už. Áno. Koľko som spal? 2,5 hodiny. No takže to som triezvy jak sračka, tak mi ujete. Dajte mi jedného 0,2. Máte pokoj. Pán Čelzius, sme tebe s mobilom, tebe s tým foťákom, čo máš v kúse v ruke, ty. Dajte mi jedného. Jaj. Dajte papuče z môj vankúša preč. Paštejku mi jebte na ksík do piči. Ulejete mi, alebo čo? Jak bude debil, sa zapáliť.